16.7. čakáme vás na súde. Počiatek, keď nepríde, Počiatek je piči. Teraz, keď Počiatek nepríde zase, tak ona čo potom vydá? Tak povedala, že ho dá predviesť. Predviesť znamená, že určí nový tréning pojednávania a tam už ho pôjdu chytiť policajti a mali by ho doniesť putať, ako cikové ďalšie. No tak to by bolo fantastické, takže... A pa... sa teším, že bude predviesť Počiatek, keď nepríde. Počiatek je piči. Ja by ti bude predviesť. Tešíme sa na pána Počiatka. 16. júla pán Počiatek nepríde, bude predvedený. Takže tak, s paňou Sudkou Haloňovou sa nebude zabávať pán Počiatek. Tuto keď uvidíme, že pán Počiatek alebo pán Kaliňák vydá rozkaz policii nenájsť pána Počiatka a policia ho nenájde, tak... Čo? Urobíme to, čo títo odvážni Američania pred 150 rokmi. My chytíme Počiatka, prídeme na súd a keď nás bude súdiť, že, tak potom necháme súd, nech rozhodne, presne ako americký súd najvyšší rozhodol, že v takom prípade hocikto môže priniesť toho dotyčného a aj tu potom zavedieme rešpekt súdov a všetci budú rešpektovať súd. Vládna moc bude rešpektovať súd, súdy takisto ako obyčajní ľudia. Pretože ak takáto vec, čo sa stala s Ficom, že ho nevedeli nájsť, tak... Pre mňa, čo každý deň je na obrazovkách a nevedia. A nevedel nájsť. Takže ak toto si pán Počiatek myslí, že zopakuje, že jeho pán Kaliňák zariadi u policii, aby nebol k nájdeniu, no tak pán Počiatek, chytíme ťa. Chytíme ťa, pretože už teraz dávam Vasiu Gentov dokopy, ideme chytiť Figela, ideme ho zadržať, ale to nie je súd, ale proste ho zadržať za vlastizradu podľa paragrafu 85 odsek 2, ale pána Počiatka zadržíme v prípade, ak nebude k nájdeniu políciou. Takže sa tešte, pán Počiatek. No, takže pán Počiatek, čekáme na vás. Tešíme sa na vás a všetci sa tešíme. Aj moji vaskyliny tam budú. Však tuto bola dosť veľká kvanta ľudí, ale teraz bude ešte viacej, pretože teraz, keď vás policia neprevedie, my vás prevedieme. A to bude paráda. Teď mám počiatek. Odložte všetko, prídite 16.7. na pojednávanie a bude sranda, ak ešte nebola. Dobre, takže posádka, presne Martinka, čakáme na pána Počiatka. Na budúce, ak tu to bude viacej, Počiatek nemá šancu, bude rozobratý na súčasť. No. Tak, tu sme s mesie Martinkom a ideme sa ho spýtať, vlastne jedno spýtať, ja vie, čo sa stalo, ale čo ďalej s pánom Počiatkom. Sme tam boli. Teraz 23. Takže koľko vlastne? Kto má hodiny? Pol jednej. No a už sme tu, Vasky Jugendi. To je Vasky Jugend. Vasky Jugendi. Ahoj. Čaute. Ahojte, Vasky Jugendi. Z gymnázia Vilikova. Dobre, no. To sú naši krásne Vasky Jugendi. Toto je Vasky Jugendka. Stará baba. To je môj Vasky Jugend, dobrý. Vásky. Metalista. Kamarát, ale Blahov. Panušik? Panušik, no. Dobre, ďalší vás Kugen, dobre. Zdravím. Ďalší vás Kugen, takže už sa to zbiera, uvidíme, kto ešte príde. Ó, monsieur, no práve tu hovorím o mojej Vaskyje, no a tuto monsieur Martinko, vitajte. Takže tak. A tuto čakajú. Dani Martin. Dobrý deň. Vy nemáte dneska narodiny, vy ste z internetu, ne? Nie. Lebo som videl, no asi podobnú vec. Toto deň môžem si Martinko podporovateľ. No. Takže, už no. Sa tu chystáme, no. Uvidíme, že čo bude, rozumieš, či príde, nepríde. Mohla to byť aj špekulácia, on sa dal ospravedlniť počiatek, vieš? Mohla to byť aj špekulácia, no. Aby odlákal verejnosť, aby neprišla. No. Tak pôjdeme pozrieť sa tu. Uvidíme. Takže uvidíme, jak to. Môžeme sa zútra, ešte neprišiel ten advokát jeho, alebo čo, ne? Má prísť taký Čižmarik, advokát. Nie. Ten Martin Čižmarik, to je advokátska kancelária Baduči, on zastupuje aj v civilných spisoch.
A on bol aj niekedy šéfom dozornej rady Diteku, to je taká veľká firma, čo robí softvery na Slovensku, milióny účtujú, hej. A v ďalších 63 firmách tiež, ale takých, čo dostávajú mnoho z nich štátne zákazky a tak, a ten zastupuje Počiatka, hej, aj na ministerstve dopravy a tak ďalej, hej. Ale taká obrovská kancelária. To je jeho sestra napríklad toho Badruši Legato, čiž Marika, zastupovala v tej kauze Typos, hej. Takže to je všetko no. Prepojené. Takže minimálne by mal prísť prokurátor, uvidíme, že príde ten, ktorý ma stíhal, to je Juhas, sa volá, to je z Bratislavy 3. Uh-huh. Jeho môžeme snímať všetko, potom hlava sudcu by sa nemala snímať, rozumieš? Uh-huh. No, podľa trestného poriadku v tomto pojednávačke sa dá robiť zvukový záznam a skúsime spraviť aj online prenos, ale iba zvukový, lebo to sa dá robiť so súhlasom ako sudkyne, tak sa opýtame, že či nám to umožní alebo nemožní. Sudkyňa je taká trochu všeobecne známa v advokátskych kruhoch, že je trochu podraždená, že na malú stačí, tak uvidíme. No. Áno, no jasné, ďalší vás vyjde, ahoj, ahoj. No prosím. Dobrý deň. No. Odteťa píška. No, môže byť. To by prebieha, ide o to, že tu skutočne ide o to, jak v tom štáte sa využívajú takéto trestné konania, čo aj európske sociálne práva, aj vôbec ako je proti takýmto, aby sa, lebo je treba rozlišovať, hej, kto je verejný funkcionár, kto je súkromná osoba, a kto je novinár, keď sa niečo dotáže, hej, a jak sa zastrašujú vlastne médiá tým, že sa budeme vedieť trestné stíhania. Toto nie je jediné. Tu nám akurát Počiatek ukázal v živom prenose, že aká je rovnosť občana pred zákonom, hej? Že on môže ísť do kancelárie aj prezidenta policajného zboru. Hej? Toto ja viem všetko. Ja no, nič je teda väčšie, viete, ani dobré, ani zlé. Takže ani oni nemusia byť väčšiní. Aj pre to skončí. No, tak možno skôr než si to myslia. Možno skôr než si to myslia. Neviem. Tak mňa poznáte? Jasne. No tak potom ste moja vlastňugentka. Povedz si Haro Vásky. Ja nám poznáme. O Martina poznáte. No tak dobre, no. Že vy mňa nepoznáte. Dobre. Musí byť zvukový záznam, je zo zákona. Dobrý deň, Martin. Zvukový záznam je zo zákona povinný, ako aj my môžeme zaznamenáť aj ona. A plus online prenos so súhlasom súdcu, tak čo chceme, či môžeme robiť aj online prenos, ale nie ako obrazový. Presne konaní iba zvukový. No, tak aby sme vyškolili, že sa dá také veci robiť. No, Halvonová je tvrdohlavý jedinec. No, poznáte? Videl som v praxi. Stará, tak ako nemyslím vekom, ale sudkyňa myslím. už má tých trestných spisov dosť, takže to uvidíme, jak sa zachová v tomto prípade. Bude to zaujímavé minimálne z toho, že je to niečo prvé také, kde je člen vlády, hej. A zmetočnom trestnom stíhaní, hej, proste iné trestné činy sa nerobia, hej, vyťažujú NAKU, hej, čo podľa zákona má robiť riadny policajt, obyčajný radový policajt, podľa zákona, a Počiatek ide do kancelárie prezidenta. Ale keď páchateľ je elita, no, však to je to, tak museli nasadiť na vás to najlepšie, čo mali. No, no. Tak. Počiatek je elita, zlodejová. Nie, obžalovaný v tomto prípade, je nebezpečný protivník, tak dali. No. Veľmi, najlepšie, čo mali. No. Veľmi nebezpečná. Pravda je veľmi nebezpečná. Áno. No. A ten, kto odhaluje pravdu, tak ten je najnebezpečnejší. No. To nie je cenzurované médiá. Oni cez to si chcú robiť aj príklad, aby druhí sa nepýtali. Hej. Vieš, ako aj na iných dávali trestové oznámenie, alebo dávajú, hej, za hlúposti. Hej. Ale je tu normálny človek, to ani polícia nemala začať nikdy riešiť, vieš, ako, hej. Lebo tu nikto netvrdil, že on berie drogy. Mal iba splniť transparentný drogový test. Hej. On mal tam ísť, postúpiť verejne a nie niekde tajne. Hej. Sa skrýva a chodí dokonca ten znalec, to bude teraz v trestnom konaní. Nebol ani znalec, keď tu bol vypovedať. Hej. Podľa toho, čo som videl, teraz som spísal. Ešte, čiže, a jak môže minister povedať jeden, že neuznáva slovenské testovacie orgány, hej? Že sa dajú manipulovať testy? To by som ani ja neuznával slovenské orgány. No? Našťastie nemáme anglosaský právny systém a precedence. No? Lebo keby boli, tak sa všetci domáhajú, že keď jeden považuje drogové testy za nedôveryhodné, tak potom môžu považovať všetci drogové testy za nedôveryhodné. Áno, tak to by to malo byť. Áno. Ďalší Vásky Jürgen. Ďalší Vásky Jürgen. Ahoj. Miesto, mala by byť tak asi pre 30 ľudí podľa mňa, čo som tu bol minule. Prokurátor myslím navrhoval 2 alebo 3, 18 až 24, môžem pozrieť do spisu, navrhoval ako pre mňa trest. Čo? Koľko? 18 až 24 mesiacov. No takže toto by chceli pána Mr. Martina Daniela 24 mesiacov preč, he? Musel navrhnúť. Vy ste prišli na Martina Dania? Prišiel som, áno.
Áno. Ako verejnosť. No dobre, tak to je Mr. Martinko. Dobre, a vy ste môj vás jugend? Ako? Vy ste môj vás, vypadne ku mne? Asi skôr nie. Nie? Dobre, o, Mr. Martinko. A to ako si taxikom chodí? Taxikom, no. Áno, no ty si veľká dáma taxikom chodí. Dobre, hej, lásky. Hej, lásky. Dobre, hej, lásky viedem prídu. Pozvať, čo som spravil, tak lásky viedem pozerajú moje pozvánky. Toto je môj lásky viedem tiež? Toto je môj lásky viedem? Vy si môj lásky viedem? Patrí ku mne? Áno? No, tak dobre, povedzte. Hej, lásky. Hej, lásky. Tak, no, prosím, lásky viedem, sa tu biehajú všetci. Oni nemajú šancu, počiatok nemá šancu. Títo vlastní klienti skočíme na neho, nemá šancu. Len v trenírkach pôjde domov. Takže tak. A preto asi nepríde počiatok. Obvykle, ak ste boli tým nejaké, tak prišiel zadným vchodom, pamätáš? No. A vám som ruku už dal? Nedal, vy ste prišli, ja som sliva. Dobre, a tu je ešte môj vlastní klient niektorý? Môj vlastní klient? Chceme tiež pozrieť, ako to dopadne s pánom. Dobre, dobre. Dobre, lebo niektorí sú moji vlastní klienti, niektorí nie sú. Tak dobre. Tak, šampión, budúci šampión Slovenska. Reprezentácia. No, dobre. Takže prišiel šampión. No a počiatka, počiatka nemá šancu, preto ani nepríde. Tak. Kúrnik. Toľko to vlastní klientov túto počiatal to piči. Totálne, piči bylo. Áno, ide sa do toho. Áno. Dobrý, vy ste prišli na počiatka? Vy ste prišli na počiatka? Ďakujeme za kontrolu peknú. Dobrý človek, oni zastupujú aj pána počiatka v tej veci, aj civilnom konaní, lebo sú dve civilné konania, čo mňa počiatek zaujde. A ja počiatka, aby zase vyhlasenie, že ide za drogy a to už teraz zastupuje ako poškodené. Vy ste pána počiatka... Úctivá poklona, môžeš... Však toto je, môžeš sa s vami odfotiť? Toto je krásne niečo. No, toto je krásne niečo. Tak toto je právnik pána počiatka. Čo si myslí o takom trestnom stíhaní, sa ho môžeš opýtať? O takom trestnom stíhaní, že tu... Nikto nikdy nepovedal, že sa berali tie drogy. Iba, že by postupil ten drogový test transparentným spôsobom, viete ako. Kto? Čo robíte? Dúfam, že nekúžem neskočíte, lebo to je jedný rukou oko. Kto pre aké kancelárie robí? Lebo Baduči legál jedna z najväčších advokátskych kancelárií v Bratislave. Multimilionové sumy inštruje. Pán Čižmarik a jeho sestra robili, Čižmarikova sestra robila na tým kauze Typos a všetky to Lemikon a tak, nie? Aj vy ste tam boli v tom Lemikone a Typose, nie? No. Ale najväčšie právne systémy, najväčšia právna kancelária, štátne zakázky, dopravný podnik mesta Bratislava, Košice, som tam videl nejaké faktúry, hej. Tak aby ste videli, že kto robí pre úspešnú kanceláriu, nie? No. Tak vyzerá úspešný právnik a tu sú mladí právnici a videli vzor, kde treba chodiť ako. No, tak toto, ale však pán počakaj, toto máte veľmi slávneho klienta, však toto sa nevidí každé. A príde pán počiatek? Príde? Nepríde? Nepríde. Joj. A kedy ho môžeme vidieť, pána počiatka? Ja som sa tu tešil, že uvidíme pána počiatka. Jaj, škoda, tak pán počiatek neprišiel. Neprišiel. Poznáte tú pesničku? Zase tie lampióny. Tu je ten Čižmarik, advokát, kvôli sa 61, veľmi lukratívny firiem, farmácia, všetko tie penty, možno rozumieš, Skyrop strachovaný, hej. Čiže ten Čižmarik, čo najväčšie zakázky v tých dopravných spoločnosť DITEK, najviac fakturovaná spoločnosť, teraz tiež majú nejaké pochybné priame zadania za 15 miliónov softverí. My máme s DITEKom žalobu na 1 milión eur, aby zrušili to verejné obstarávanie. Áno, ideme?
Wow, tak toto je. Obrovská bráda kancelária, hlavne ten pán Čižmárik. A všetko s počiatkom zábavy hýrenia. No tak to je pekne poprepájané. Krásne. A po mne chce 100 eur, aby som uhradil 200 eur Čižmárik, no, za to, že bude zastupovať v tom civilnom konaní z počiatka. Wow, tak to je krásne niečo. Krásne niečo. A počiatek nepřišel. Takže zhasnete lampiony, počiatek nepřišel. Počiatek nepřišel, tak bude predvedený, prosím pekne. S touto sudkyňou sa nikto nebude hrať, vážený. S touto sudkyňou sa nikto nebude hrať, pretože ona dá predviesť pána počiatka. Táto sudkyňa, žiadna hra s touto sudkyňou. Ako sa volá táto sudkyňa? Ako? Ive, tak kde máme, no? No, prosím. Sudc Judr Iveta Havloňová je niekto, s ktorou sa pán počiatek zahrávať nebude. Pretože pani sudkyňa ho dá predviesť. Takže takto vážený. Nepomôže mu ani advokátska kancelária. Sudkyňa je nezávislá na všelijakých týchto bulštov a dá pána počiatka predviesť políciou. Takže tak. A keď nepríde pán počiatek, pani sudkyňa hovorila, že ho dá predviesť a vy ho predviedete. Takže sa tu nebude nikto hrať s pani sudkyňou Havloňovou, pretože tu je prichystaná justičná stráž. Tieto dámy pekné sú ozbrojené a počiatek nemá šancu. Nepríde táto slečna krásna. A ja tam chcem byť pri tom, keď ho táto slečna predvedie. Predvádza policia. Toto bude krásne, keď pána počiatka prinesiete. Toto bude také krásne, keď pán počiatek bude predvedený touto krásnou. Krásnou. Sa teším, že bude predvedený počiatek, keď nepríde. Počiatek je piči. Je piči, bude predvedený. Tešíme sa na pána počiatka. Koľko 10. júla to bude? 16. 16. júla pán počiatek nepríde, bude predvedený. Takže tak. Takže pán počiatek bude predvedený. Nepríde s paňou sudkyňou Havloňovou, sa nebude zabávať pán počiatek. Máme oznam na YouTube, že sa pán počiatek teraz bude musieť prísť. Takže tešme sa na pána počiatka, pretože či chce, či nechce byť, bude tu. Takže videjko. Pokiaľ 16. júla, 16. júla, hecí teraz. Celá Bratislava, nech príde sem. Takže tu je sranda. Bude sranda. Táto sudkyňa, mŕsie matinko, táto sudkyňa si nedá prkať po nose. Táto sudkyňa, počiatek, bacha dám. Budeš predvedený ako kriminálny. Do púta a tu budeš sedieť, počiatek. Tu budeš sedieť pri pani sudkyne a budeš držať hubu, lebo ináč ti dá pokut. Takže tak. Historická fotografia. Preto neprišiel počiatek. Sa zlakol. Počiatek sa zlakol. Preto neprišiel. Počiatek nemá šancu, ale na budúce príde viac ľudí. Urob 3, 4, 5. A keď nepríde počiatek, polícia ho predvedie. No, ideme, bude sranda. Dobre, takže posádka Mr. Martinka, čakáme na pána počiatka. Na budúce, ak tu to bude viacej, počiatek nemá šancu, bude rozobratý na súčiastky. Takže tak. Takže teraz, čo bude ďalej, Mr. Martinko, s počiatkom? No, tak neprišiel, aj keby mal prísť, hej, ten jeho právny zástupca z toho Baduši Legal ho nesprávne poučil, lebo počiatek doručil ospravedlnenie súdu. Len on sa minimálne raz musí dostaviť na ten súd, lebo on je poškodený a musí vypovedať, hej, že ako sa cíti byť poškodený, do jakej miery a tak ďalej, čo som vysvetľoval. Tak sudkyňa odročila pojednávanie na 16.7. a bude nové pojednávanie a povedala, že keď nepríde minister počiatek na pojednávanie, že ho nechá predviesť. Hej.
čo je ale ďalšia vec vo veci, keď ja, aby sme objektívne informovali, sme dali hneď podne na disciplinárne konanie proti súdkyni Halvoňovej, návrh na jej vylúčenie a tiež sme podali ústavnú sťažnosť rozšírili, ktorá tam už je, na nejaké nezákonné veci, ktoré sú voči mojej osobe páchané z titulu z toho, čo vykonávame. A to disciplinárne konanie hlavne z toho dôvodu je spôsobené, že ona nevedla to pojednávanie riadne ako mala, pretože ona mala normálne pojednávať aj bez jeho prítomnosti a jeho sa mohli počuť na ďalšom pojednávaní, ale mohla kľudne pojednávať, aspoň začať čítať tú obžalobu a tak ďalej. Lebo podľa zákona, podľa trestného poriadku, ona musí, jak začne viesť pojednávanie, tak sa má dotázať prítomných strán, to je prokurátor, zástupca poškodeného, moji advokáti a ja, či súhlasíme, aby to pojednávanie bolo vykonané aj bez prítomnosti poškodeného. Hej? A mohla to viesť, ona to neurobila, naviac mi zakázala fotiť prokurátora, aj na chodbe, nielen mimo pojednávacie miestnosti, a na chodbe ona nemá žiadne právomoci a sa mi priamo vyhrážala, že keď neprestanem ho fotografovať, hej, že ma ostíha za marenie spravodlivosti. Hej. Tak za to sme dali ako podnet na disciplinárne konanie voči sudkyni, pretože sú už špičkové nálezy ústavných súdov, že takto sudkynia nemôže konať mimo pojednávacie miestnosti. Hej. Tam nemá žiadne právomoci. Hej. A ešte sa vyhrážať, že niekoho bude stíhať. Hej. No tak to je niečo ako pani sudkynia Buchalová. Buchalová, čo pani Rytomskej dala pokutu 500 eur za to, že údajne rozprávala niečo mimo súdnej sieni pani Rytomská tým zamestnankyňam. Ale však to bolo mimo súdnej sieni, tak to, čo toto má byť? Keď my tu povieme na niektorého sudca, že je idiot, ale že bude chuj, alebo je koko, tak čo teraz? No. Tuto nás budú pokutovať, že sme povedali nejakú sudcu, tuto nejaký sused zahlási. I my sme počuli, Vasky tam hovoril, keď sa rozprával s Martinom Daňom, že ten a ten sudca je debil, alebo idiot, alebo chuj. A teraz dostanem pokutu? Pičovina. Sudcovi majú právomoc v súnesení, aby tam sa zachovalo dekorum, aby sa tam zachoval poriadok. Áno, tam... Áno. Už čo sa deje na chodbe, to už nie je do toho nič. Áno. A presne všetko je také absurdné, jak napríklad tá pokuta za tých 3000 eur, čo som dostal za filmovanie úradníkov. Tak 2 roky, teraz len minulý týždeň som zaplatil poplatok, 2 roky trvalo skoro, kým určili súdy poplatok 70 eur, že mám zaplatiť. Že? Čiže ako teraz je stále pravoplatné tých 3000 eur, že som mal zaplatiť. No. Ja som dal na to žalobu, lebo to je absolútne nezákonná pokuta, však uvidíte potom počas procesu, tam sú zásadné zlé vady. Ale jak funguje to súdlenské súdnictvo, že len 2 roky čakám, takmer, kým vytýčili, koľko mám zaplatiť súdny poplatok. Takže vidíme. Preto aj Platón ešte pred 2300 rokmi povedal, nikto by nemal byť sudca, ktorý nemá vek. Teda nikto by nemal byť sudca, ktorý nemá aspoň 60 rokov nedovrší. A to z toho dôvodu, u sudcu není dôležité právne vzdelanie, ale charakter. A preto aj v Amerike, však ešte do dnešného dňa, sudcovia sú volení. Sudcovia nie sú, tak už sú aj takto, že appointmentované, ale v štátoch si dodržali také pravidlá, že sudcovia sú volení a sú vyberaní na základe charakteru. A sú to sudcovia, ktorí nikdy nemali žiadne právne vzdelanie. A im potom je daný clerk, alebo jak sa volá... Ten, ako to porotu myslíš, teraz hovoríš? Nie, teraz sudcu hovorím. No. A im dane úradníka, a tento úradník, tento clerk, to je väčšinou, to sú absolventi právnych škôl, to tam robia klerkov, a oni sudcovi vyhľadajú zákony, sudcovi povedia, čo a ako postupovať podľa týchto zákonov, takže sudca nemusí mať vôbec právne vzdelanie, ale charakter. A toto tu musí byť na Slovensku. Tu nemôže byť nikto sudca 30-ročný, 40-ročný, však taký človek 30-ročný sa stávajú. No, 30-ročný, však taký ešte charakterovo nedozrel. Tak čo sa stáva? Čo sa tu stane? Že 50% týchto sudcov, čo tu máme, sú bezcharakterní hajzli. Bezcharakterní, majú proste, sú to, nemajú charakter odskúšaný, lebo keď má niekto 60 rokov, taký človek už žil a taký človek, keď sa vyberá sudca, tak už sa vie jeho charakter posúdiť, pretože on žil 60 rokov. Ale čo taký
30-ročný Fagan, jeho charakter sa len formuje. A teraz vidíme, jak to potom takýto, ako pani sudkyňa Buchalová proste zo zlomyselnosti dá 500 eur pokutu za to, čo pani Rytomská niečo na chodbe hovorila. A čokoľvek hovorila, to je bezpredmetné. Ale tu je tá zlomyselnosť. No a jak tejto, u tejto no, sudkyne... Ona súdila už aj toho Lexu, aj Cupera. A vždy boli články v novinách, že keď ona rozpráva, že sa otriasa celá súdna sieň, že až čalúnené dvere na chodbe, všetko sa trasie, krík je všade, hej, lebo ona je strašne rázna, ona kričí. Toto by bolo dobre. Teraz, kto tam bol na tomto pojednávaní, teraz to mohol vidieť. Sadíte si, nerobte, kufor dole, nesmiejte sa, zakazujem emócie, hej, prejavy, vykážem. No proste ona takto nemôže, hej. Aj zvukový prenos napríklad, lebo pri trestnom pojednávaní je povolený. Nie sú povolené obrazové záznamy, ale môžeš robiť zvukové nahrávky alebo aj zvukový prenos so súhlasom sudcu napríklad, hej. Ale keď nedá súhlas na zvukový prenos, lebo ja chcel robiť živý prenos, musí odôvodniť. Nedovoľujem zvukový prenos titulu, že keby sa to online prenášalo, ďalšie svedkovia by to mohli počuť, aby už vedeli a boli pripravení na pojednávanie, alebo čo, hej, musí odôvodniť, čo by je také závažné, že by nemohol byť online prenos, ktorý je umožnený zákonom. A ona svojvoľne povedala, zakazujem prenos. A nikto nevie prečo. Preto sme dali tiež ako poďme na to disciplinárne stíhanie. Oze, a teraz 17, čo tu bude 17. Nie, 6. 17. 16. 7. Ona tam bude ešte pojednávať? No, uvidíme. Teraz mala by sa rozhodnúť o tom, či bude alebo nebude vylúčená. Keď nestihnú, tak bude musieť byť zrušené pojednávanie. Hej, tak čakáme, aký bude verdikt. Hej, môže bude pokračovať, keď nebude to predmetom na jej vylúčenie. A uvidíme. Zatiaľ splatí 16.7. No a teraz, keď počiatok nepríde zase, tak ona čo potom vydá? Tak povedala, že ho dá predviesť. A predviesť znamená, že určí nový termín pojednávania a tam už ho pôjdu chytiť policajti a mali by ho doniesť putať, ako si koho ďalšieho. No tak to by bolo fantastické, takže... A pani policajti, ešte by som doporučil, tak ak ste mi nedávali puta, jak ste ma viezli, čo ste na dva dni vozili po tej cele za tú stopku, tí normálni slušní mi dávali puta tak, a tí, čo boli drzí, mi dávali puta dozadu. Som sa pýtal prečo, že vzadu to je viac bolestivé a menej sa myká, vieš? Jemu môžete dať počiatkový puta dozadu. No, tak toto by sme chceli vidieť, ale čo keď pán Kaliňák dá rozkaz polícii nenájsť ho? Presne ako Fico mal ísť na súd a tiež bol k nenájdeniu. Tak to bude zaujímavé. Tak potom, vieš čo, treba, tak jak ty si minulý ten návrh doniesol, ako čo si povedal, že v Amerike, lebo tam skutočne to funguje, áno. Že chytajú, sú za to súkromné firmy a majú za to odmeny. No, v Spojených štátoch amerických to funguje takto. Ak sudca vydá príkaz na predvedenie a ten dotyčný nepríde, tam ho má právo priniesť hoci kto, nielen polícia. A to vzniklo tak, že aj tam asi pred 150 rokmi alebo kedy, tam mali ešte z anglického práva prevzaté, že keď sudca vydal rozkaz predviesť, ten rozkaz išiel šerifovi a šerif ho tom priniesol. Lenže v Amerike tiež boli takíto koni, že proste boli tam veľkí rančeri, sa vyhýbali, proste sa vysmievali a nemohol, proste ten šerif sa bál ho priniesť, tak čo? Tam sa nasrali tí ďalší rančeri, chytili tohoto hajza a predvedol pred súd. No tak jasná vec, on ich obžaloval, že proste obmedzovali slobodu a porušil ústavné právo byť secure a tak ďalej, be secure in person and in a property, lebo išli na jeho ranč a tam ho chytili. Tak to išlo na najvyšší súd Spojených štátov amerických a tam súd rozhodol, že v takom prípade neporušili žiadne právo, pretože tam bol vydaný príkaz na jeho zadržanie a odvtedy, a už to je už skoro 200 rokov, 150 rokov, sa zaviedlo cez toto súdne rozhodnutie, že už hoci kto môže priniesť pred súd alebo zadržať toho, kto sa tam má dostaviť. No a teraz sú aj súkromné firmy dokonca, ktorí chytajú takýchto oných, čo sa nedostavia na súd. A preto v Amerike žiadny politik alebo žiadny proste, ktorý je súčasť vlády, keď dostane predvolanie na súd, neexistuje, že by neprišiel na súd, pretože vie, čo by ho čakalo, že by to hocikto mohol zadržať a previesť na súd, a to bola blamaž jak hovado. Takže tam je rešpekt súdov v Amerike. No a
tuto keď uvidíme, že pán Počiatek alebo pán Kaliňák vydá rozkaz policii nenájsť pána Počiatka a policia ho nenájde, tak čo? Urobíme to, čo títo odvážni Američania pred 150 rokmi. My chytíme Počiatka, prídeme ho na súd a keď nás bude súdiť, že, tak potom necháme súd, nech rozhodne, presne ako americký súd najvyšší rozhodol, že v takom prípade hoci kto môže priniesť toho dotyčného a aj tu potom zavedieme rešpekt súdov a všetci budú rešpektovať súd. Vládna moc bude rešpektovať súdy takisto ako obyčajní ľudia. Pretože ak takáto vec, čo sa stala s Ficom, že ho nevedeli nájsť, Premiér, čo každý deň je na obrazovkách a nevedia. A nevedel nájsť. Takže ak toto si pán Počiatek myslí, že zopakuje, že jeho pán Kaliňák zariadi u policii, aby nebol k nájdeniu, no tak pán Počiatek, chytíme ťa. Chytíme ťa, pretože už teraz dávam vás Jugendov dokopy, ideme chytiť Figela, ideme ho zadržať, ale to nie je súd, ale proste ho zadržať za vlastizradu podľa paragrafu 85 odsek 2, ale pána Počiatka zadržíme v prípade, ak nebude k nájdeniu políciou. Takže sa tešte, pán Počiatek. Takže myslím, toto bude... Myslím, že nebude problém nájsť, stačí ísť do nočných barov, párkrát do týždňa a tam ho rýchlo chytia. Ano. Jak sa zabáva pán minister v týchto baroch nočných tuto v Bratislave. Takže dúfam, pán Počiatek, že 17. Nie, to je 16.7. čakáme vás na súde a myslím, Martinko, teraz nájdeme nejakých sponzorov, že by sme potom spravili občerstvenie. Tam, tam naproti sú je taký malý nejaké párčik. Chlebičky, nejaké chlebičky spravíme. Vodu, a posúdia no, možno aj víno. No, mne, ale posúdia, posúdia aj možno deci vínka a no. Aj pán Počiatek, keď príde na súd, je vítaný. A ďalšia vec, keď príde na súd, my sa budeme slušne správať. Žiadne nadávky nebudú na pána Počiatky. Žiadne úspevy podľa príkazu súdkyne, keď tam bude tá istá. A budeme veľmi slušný, korektný k pánovi Počiatkovi. Budeme dokonca skandovať, nech žije Počiatek a Počiatek je najlepší. Presne, jak sme skandovali na Fica tam, one. No. Takže pán Počiatek sa nemá čo obávať, že by sme nejaké hulvácké alebo nejak niečo neslušne. My sme sa nikdy nespravili neslušne k politikom. No. My keď vidíme politika, sa slušne zdravíme a proste len same lichvotky rozprávame politikom, takže tu nie je príčina neprísť. A potom po súde ešte aj s nami si môže dať veci vínka, ak tam bude vínko, alebo minerálku. Budeme velice šťastní a radi, keď uvidíme pána Počiatka. Sa s ním odfotíme, s pánom Počiatkom, budeme sa slušne správať a bude mať... Taký good time bude mať ešte nemal na súde. Ale ak nepríde pán Počiatek, ideme po vás, pán Počiatek, chytíme vás a my vás nájdeme, ak polícia vás nenájde. A dovedeme ho tam, kde treba, nie? Presne tak. A potom, keď nás bude žalovať, že sme chytili, že sme nemali právo chytiť, mali sme právo a to súd potom rozhodne. A súdna moc to nebude taká sprosta, že by povolila... takúto šancu si nenechá újsť, pretože takto keď súd rozhodne, že my sme konali správne v tomto prípade, tak už v budúcnosti, keď nejaký politik nepríde na súd, hoci kto ho bude môcť chytiť, presne tak, ako je to v Spojených štátoch amerických. Tam môže hoci kto chytiť človeka, na ktorého vydaný príkaz na zatknutie predie na súde, tam civilná osoba ho môže chytiť. A tam sú aj títo, jak sa povie, čo chytajú tých ľudí. Áno, to sú súkromné firmy. Áno, čo chytajú týchto, čo neprídu na súd. Ale to sú väčšinou takí drogoví díleri a nejakí podvodníci a takí, čo proste neprídu na súd. Ale politik by mal byť vzorom. Politik a hlavne vládnej strany by mal byť vzorom, jak sa chodí na súd. Aby presne tak. Pre generácia, ktorá tu vyrastá, áno. Nemá problém prísť pred súd. No. On je ten, čo ma dokonca stíha. Ja som obžalovaný, on je poškodený. Ano. Tak nech tam príde poškodený Počiatek pred súd a nech povie, cítim sa byť poškodený, lebo mám problémy v rodine, detsko mi má problémy v škole, lebo každý hovorí, otec je feťák, alebo čo. Hej. Ale nech dokáže, že kde ja som povedal, že berie drogy. Ja som vedel na ten transparentný drogový test, aby tam išiel, aby to bolo verejné, niekde skryto. Hej. Takže nech tam príde a nech to vysvetlí pani sudkyni. Áno, takže
pán Daňo by mal väčšiu príčinu neprísť na súd, pretože on je stíhaný. Ale on tam je, ale ten, ktorý ho stíha, tam není. No, takže pán Počiatek, čekáme na vás, tešíme sa na vás a všetci sa tešíme. Aj moji paskúni tam budú, však tuto bola dosť veľká kvanta ľudí, ale teraz bude ešte viacej, pretože teraz, keď vás polícia neprevedie, my vás prevedieme a to bude paráda. Teda, ak sa rozhodnete neprísť, takže prosím vás, pán Počiatek, odložte všetko, prídite 16.7. na pojednávanie a bude sran, tak ešte nebola. Tak, takže tak. Takže tak. Ďakujem.